Takže čaute ľudia, v dnešnom videu budeme pušovať Brawl Hockey. Veľa ľudí hovorí, že to je docela no skill, že to každý pušne za pár minút, takže najprv by som chcel pušnúť 25. tier na Bibi a potom ešte uvidíme, takže môžeme ísť na prvú hru. OK, už sa nám to začína. Máme proti sebe Mika a Dynamite, takže neviem. A máme Larryho a Lauriho, takže... No, to nebude proste. No, to som myslel. LOL, easy. Ale tá ultina bola docela na nič, ako... Neviem prečo, ale mne sa zdá, že Bibi je docela OP ako na toto. Easy. Kámo. Ja tu úplne drtím v tom Brawl Hockey. Z toho mám strašne veľa gólov. To má, hento. To nebude gól toto. No, bo aspoň si myslím. Nie. Žiadne také, Miko. No. To ešte má. Alebo ja to mám. No, ja si dám vlastňák. Na našťastie to tu nejde. No nic, sme v riti. Keď to očervená, sme v riti. Má to. Easy. Poď sem. Yes, kámo, je to doma. Takže na prvú hru hneď máme win. Aj som star player, takže nice. Star dropy, epic a rare. A my môžeme ísť na druhú hru. Takže OK. Máme proti sebe Mastera proste a prečo nie? LOL. To máme prehru ako sorry. No hej, to je prehra. Alebo že by? Neviem. Toto nebude vin asi. Kamošak, on má najlepšie trickshoty, ten Meeple Real. Aha, lol. Dali sme gól. Ale sa bojím, že za túto hru robím také veľké. Hej. Toto som úplne No vy viete, čo myslím. Je to v riti. Super. Takže výhra, prehra. Ale stále sme v plusu, takže pre nás to není nič zlá. A ideme na tretiu hru. Takže začína sa nám hra. Bude podľa mňa ťažká docela, ale... No a je to doma proste, kámo. No a som... Poď! Ne! Kámo! To muselo proste urobiť tyčku. No, teraz sme v riti. Dovidenia. LOL. No. Tak. Nič som nepovedal. Takže ideme výhru, prehru.
Ako väčšinou. What? To čo dal za trickshot, ten týpak? Žiadne také. Nechcem mať s ním to. A ideme na ďalšiu hru. Máme Vítek. OK. Ja ho poznám ako youtubera. A neviem, či to je on. Dovidenia. LOL. To vyhráme toto. Toto je win. Kamo? Však čo ja mám ešte urobiť, aby more nedali gól? Aha. Ale kamo? Už mám nervy zasa. Gól. No, neverím, že dal gól. Takže je to na sudden death, ako by to povedali Rivals hráči. Nahovor. Poď, Vítek, to dáš. Poď, Vítek. Ja to vlítim. Poď ku mne. Nice, kámo. Výhra. To mám rád také. No a 4 trofy zostávajú. Takže ideme na ďalšiu hru. OK, začala nám ďalšia hra. Toto podľa mňa sa trošku bojím, že bude ďalší win. LOL. Nice. Máme dobrého týpka spolu, takže nabáme noobov proti sebe. No, Miko, chápeš? Main Miko. Na. Pička mi nebude robiť, ne. Ne, kamo, to mal byť gól hento. No je, kámo, aká tyčka. Toto bola tyčka roka. What the fuck, kamo? Ako mohol dať sa celé ihrisko s normálnou strelou gól? Opica, debil. No, gól. A je to zase... Ale stále vyhrávame, neverím. Ne, kamo. Kamo, na. Opica. Musíme to dať ešte. Bro, týpek je trollface, ani mi nepomáha. Ne, kamo. Ide sudden death. Aha, nejde. Nahovor, že my to ešte vyhráme. Poď. Ne, to ako chytil. Tá opica, debilná.
Prečo mi to napríklad... Aha, Victory. LOL. Máme 25. tier. Čo bol aj hlavné v tomto videu, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dajte like a odber a čaute.